What's up, man, Teddy Westside? How you doing? I sit and sit and sit and see. Prečo tak volám? BAM! Čaute, koľko vidíte pri ďalšom videjku, takže dneska si zahrajeme hru Gone Home, ktorú som postavil na Facebook a pýtal som sa vás, či sa vám to páči alebo nie. Vybral som si ju preto, lebo to je taká menej tradičná hra, ktorú som ešte nevidel u žiadneho let's playera, vy už ste mi do komentárov písali, že už to niekto točil, ale nikto známejší, alebo koho by som sledoval ja, takže budem pre zmenu originálny. Jo. Chcem spraviť naozaj niečo alternatívnejšie, aby ste to nemali čo pozerať u každého iného, napríklad The Happy Wheels točí 50 let's playerov a tak. Tak máme pre zmenu takú alternatívnejšiu hru Gone Home, ktorú robia nezávislí vývojári. Akože neviem, či sú závislí, môžu byť závislí na kokaine, na gumových medvedíkoch, ale nie sú proste ako obrovská firma ako Valve alebo tak, čo robia Counter-Strike. Takže bude to každopádne zaujímavejšie. Yes, som si to už skúšal, že ako to ovládá tak. Restart. V tejto hre by malo ísť o to, že ste prišli, teda išli ste na dovolenku, či opustili ste dom, či čo na dlhú dobu a potom sa vrátite späť domov a všetko sa zmenilo a nikto tam není a všetko skúmate ako keby. Jo, je tam krásna grafika a je to niečo podobné jak Miasmata. Snad bude dej záživnejší. Hi mom, so I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. La Cruella Theresa. Okay, so, love you, see you soon, love bye. Love you soon, bye. Tá americká angličtia, to je hrúza. Gone home. Tak tu ste mali úvod, niečo, čo som rozprával o tom, že sa vráti domov teraz. Ale nikto to nezdvihol, pozor na to. Išlo to na odkazovač, ak ste si mohli všimnúť to píp. 7. júna 1995. Teraz mi to trošku pripomína Outlast. Tam vždycky boli také titulky, že kde to je a čo to je. Ale toto nemá byť strašidelné, takže to je v pohode. Není to horor hra. Nebojte sa o svoje srdiečko. Opočujete ten zvuk? V ľavom sluchatku? Pravom. Ľavom. Pravom. Ľavom. Pravom. Sorry. Chcem sa vyhrať. Dobre, pohybovanie je tu dosť divné, pretože sa to nedá šprintovať, ale keď stlačíte shift, tak sa priblížite. Na hocičo. Toink. A je tu mega destruktívne prostredie, čiže sa môžete so všetkým naozaj hrať. Si môžeme chytiť a môžeme zhodiť pohár. Bitch! Chytiť. A bitch got on damn fries! Dobre, tak ideme všetko preskúmať. Je to nejaká vianočná kačka. A keď stlačíme pravú myš, tak to môžeme preskúmať. Bok! To je super. Bok! Dobre, tak tam zahodíme. To nemáme potrebovať. A nemám nejakú baterku, lebo to je dosť tma. Wow! Môžeme si zapnúť lampu. A tam je kľúčik. Yes! Kto by si nechal takto kľúčik schovaný na verande, že každý sa nám dostane domov, lebo toto je zamknuté. Aha, je tu odkaz. Ahoj Katie, je mi ľúto, že... Že nejaký sem sa je ospravedlnil, že mu je veľmi ľúto, že tu nemôže byť a že on nemá hľadať ani skúmať, že kam by mohol odísť alebo zdrhnúť, ale že sa vráti soon a že ju má rád. Bye. To je celý odkaz, ktorý tam bol a tu je naša batožina, čiže Katie Greenbrier, Portland. Greenbrier by si tam mal čítať, 95-ka. To je ešte mladica! Tak ideme kúknúť dovnútra, vyberieme si kľúčik. Aha, to ani nemusíme vybrať, lebo tie dvere boli predtým zamknuté, ale automaticky, keď zoberete kľúčik, tak sa vám to odomkne. Toto by nemala byť horor hra, pripomínam, že toto by nemala byť horor hra, už od začiatku to je trošku strašidelné. Si môžeme zobrať tissue box? To je úplne super. Bitch! Taký bordel tu spravím, keď to dohrám. Uvidíte, po skončení tohto všade bude nejaký bordel. Cool, to je niečo o stelení. So much has changed, even just since you've been away. We moved into this house. I'm in a new school. And my big sister being gone for a year doesn't make it any easier. It doesn't feel real. But I'm not gonna let it faze me. I used to tell you everything, and if I can't do it in person, because you're off gallivanting around who knows where, I'll tell it to this journal, just like I was talking to you. OK, tak to bola asi naša menšia sestrička, ktorej je ľúto, že sme tu dlho neboli a nemala to ľahké. Bitch, si zapnem lampu, všade asi zapnem lampy, nechcem tu mať tmu. A to je ďalší odkaz. Sam, Daniel zo starého susedstva zavolal. Chcel prísť a pozrieť si nový barák, máš mu zavolať späť. Mama! Daniel je úplný divný človek! Jediný dôvod, prečo by som s ním chcel byť, je preto, že mal Nintendo. Ha, to je socka! On ho chcel využiť toho kamaráta kvôli Nintendu. Ale tak, Nintendo je Nintendo, ľudia. Akože, kto by nikoho nevyužil. Ja som ku strikovi chodil hrávať Nintendo, ale nevyužil som ho. Ja som mal strika naozaj rád a stále mám.
a vždycky sme drtievali. Som ho strikorát spával, však keď je človek starší, má okolo 20 rokov, tak chce samozrejme spať dlhšie. A hlavne keď večer je dlho hore do 3, tak spí tak do 12 a tak. A ja som vždycky o 8, niekedy aj o 7 ráno vstal a musel som čakať, kým sa zobudí, aby mi zapol Nintendo, lebo nikto iný to nevedel a ja keď som ho malý, som to sám nevedel. A vždycky som ho budil, niekedy som to nevydržal, zobudil som o 10, tak bol taký nasratý. Ale vždycky bol zlatý a zapol mi to. Si cením. Ahoj, nový študent. Dúfam, že si taký nadšený na tvojim prvým dňom vo vysokej, v strednej škole, ako sme my. Plne Amerika, prehnané, preafektované to musí byť, jo. Prosím, donies si tieto veci do školy, aby si mohol hneď začať byť v pohode študentík. Takže jeden, štyri, blablabla, šest pier a také hladinky. Dobre, toto je dopis od riaditeľa, cool. Tak Harry Potter, oh my keby God. Dostal. You are so lucky you finished high school before we moved into this house. So, it's the first day of school, and there I am, introducing myself to the class. And I say that I just moved into the house on Arbor Hill. All of a sudden, every kid in the room turns and just stares like I suddenly transformed into a mutant. I just stood there, wishing pretty hard for a rewind button. Because now maybe nobody knows my name, but they all know who I am. The Psycho House Girl. Great. Oh, sorry, som sa do toho žil. Všade tu nosím so sebou toaleťak. Hľadám nejaký miestny trezor. Á, toto je bunker, keď som malý, som si zvykol robiť bunkre vždycky. Aj vy ste to robili, že v obývačke? Ste si vybrali epeda z gauču a postavili ste si takýto bunker prikytý z dekov a zobrali ste si tam veci. Soda, knižka, klasika. Piu, tak ja by som si tam zobral Game Boy. Aj keď som nikdy Game Boy nemal, keď som malý, ale zobral by som si. Keby ste sa divili, prečo nosím ten toaleťak, má to veľký význam, pretože hľadám najbližší trezor, aby som ho tam mohol schovať, aby bol v bezpečí. A všade zasvedcujem. Je to naozaj detailne prepracované, ako by ste si mohli všimnúť, všade sú knižky a tak. Lenže na Let's Play nechcem všetko čítať, pretože to môže byť mega zdlhavé, keby som všade čítal knižky, ale keď si to chcete zahrať, je to teraz na Steame ešte do 2. januára je na to zľava, tak si to môžete kúpiť a je to za polovičnú cenu, 9 eur to stojí, takže yes! To je celkom v pohode, celkom dobrá cena, by som povedal. Za to, že môžete točiť stále ťakom, čo by ste nedali. OK, ideme to preskúmať ďalej. Ty kokos, toto je obrovský americký dom. Ale ešte nakoniec to aj poupratujem, pretože toto môže byť zaujímavé. Ahoj, ty si tá nová žena? Sam? Počkať, Sam je moja sestra, ja som si myslel, že to je brácha a Sam je aj ženské meno v angličtine. Shit. Som myslel, že to je Sam mužské meno. Dobre, tak naša mladšia sestra sa volá Sam. A táto burka je dosť strašidelná. Ja som Tommy, som za tebou. Jo, ne, neviem si to preložiť sám a potom vám to poviem. Je to ako keby taký chat, by som povedal. Taký facebookový chat, tam písali tí dvaja, že nemá žiadnych kamarátov teraz a že by radi pokecali. A nakoniec sa spýtal, že či iba jej strýko sa zbláznil, alebo celá rodina. Takže to môže byť zaujímavé, možno to ešte nakoniec na nás behne nejaký psychopat. Ako bol by to zaujímavé, bol by som rád, nechcem to povedať, lebo potom budem zase kričať a budem vystrašený, ale bol by som rád, keby to nejak bolo obživnuté, že by tu bol niekto zaujímavý, nejaký charakter, pretože myslím, že to je iba opustený dom. Viete, čo je najhoršie? Že moja izba je skoro veľká, ako táto komora. Ale v Amerike majú komory veľké, ako izby, ty kokos. Dobre, tu minibar, takže prosím vás hostinsky, jeden poliečáčik na mňa, op. Ale sranda, že sa sklenený pohár nerozbije. Dobre, tak sa kúkneme, aké majú drinky. Určite to nebudú originály, lebo nechceli zaplatiť autorské práva. Čo toto je? Si to prezrieme. Počkaj, sa zdvihnem. Čo to je? Hambraham number 9 Irish Whisky. Dobre, tak si nalejeme. Dá sa? Nedá sa? Bitch. Dobre, kúpneme sa. Je to nejaký list. A nejaká fotečka. Či knižka. Nehadiť. Chcel som to pozrieť. Tak. Ale je tu zle. Super spravili, že to je prepracované svetlo, že to vidíte aj tiene, že keď idem na svetlo, keď to natočím, že to je svetlejšie. The Accidental Parayach. Nejaká knižka, ktorú číta Loco. Cool. That's my jam, nigga! Oho! A navšak som to zastavil tak... Wow. Príjemný song, musím povedať, je to môj štýl. Milujem dubstep. Tak sa zasvícime. Majú tu kocky. Si môžeme hodiť kocku? Koľkátka mi spadne, čo si myslíte? 6! Vyhral som. Čo mi spadne ďalšie? 6! Vyhral som, a čo mi spadne ďalšie? 6! Vyhral som, jej! To je nejaká magnetická čitovacia kocka, ale sa obrátiť. Ale keby som mal takúto kocku v reále, tak vyhrávam v pokry stále. Čo je toto za miestnosť? Wow. To je taká gentlemanská chillovacia miestnosť, by som to nazval. Nehrm, kámo, nehrm. Ne, nič také nebude. Ale nábytok majú fakt krásny, to je z takých tých starších období.
Také retro. Čo to je za miestnosť? To by ma zaujímalo. Nejaká dolná obývačka? Dá sa to je zasvícit? Či iba na stolíku? Časopis Fresh! True stories about the teenage drag queen. OK, tak to je časopis pro mladé baby. Už to vidím. Sú tam také ohováračky o celebritkách a také. Typické. Také naše bravo. Nechcem ich uraziť, ale je to tak. Sú tam ohováračky na celebrity a tak, musím povedať. Tak, tu je nejaká knižka. Dobre, tak toto by som nazval, že nejaká dolná obývačka. Na čo je rodine toľko miestností, ty kokos? Ako toto sa mi páči na Európe, že nejsme takí moc nároční a prezdobení a že máme všetko také menšie. Oni to majú tak prehnané, obrovské. Haló? Nefunguje to. Telefón nefunguje. To je divné. Prehráme si odkazy. Ja som, že ten blesk je nahraný, ten hrom. To je možno aj priateľka v lesbickom vzťahu. Alright. Shit. Baba má depku. Jej, naša rodinná fotka, to je zlaté. Aha, zlakli ste sa, čo? Dobre, viem, že to není horor, tak som to chcel trošku oživiť. No sorry. Keď stlačíme M-ko, tak tu máme mapku, kde si môžeme pozrieť vlastne, ako to vyzerá v tomto dome. Preskúmali sme zatiaľ ľavú časť, ešte nám zostáva pravá a druhé poschodie. Tak sa na to kúkneme. Čo je toto za miestnosť? Nejaký mini skrýň, to je iba skrýňa, okej? Sakrý, mám toľko skrýní, že sa v tom človek stráca, to je zlé. Aj to je zamknuté! Prečo ma nechce nikto nikam pustiť? Ja nemám zaracha, ja som veľmi poslušná dcerka. Dobre, tak chceme kúknuť hore. A fakt by ma zaujímalo, čo môže byť hore. To bude spálňa. Tam prehľadáme rodičom nočný stolík a nájdeme také špinavosti, že čo si ani neviete predstaviť. Nechoďte to skúmať vašim rodičom teraz, aby potom na mňa neboli nasratí, že som im pokazil súkromie. To sa nerobí. To je krásne. To je naša rastlinka. Nazveme ju Ferdinand. Takže rastlinka Ferdinand, čakaj tu a buď poslušná. Ty budeš náš jediný kamarát zatiaľ v tomto celom dome, prosím. Lebo nikto iný sa to s nami nekamaráti. Je to celé opustené. It's weird hanging out with girls. I know. Daniel was around ever since I was little, and other girls, I don't know. But being around Lonnie is like instantly just right. I gave her the grand Psycho House tour and took my revenge on Super Nintendo. And it was like, I don't know. I finally found someone I feel normal around. Yeah. I drove her home and she gave me this tape and said, "You have got to listen to this." I haven't stopped playing it since. Yes. Oh. Cool. Takže takéto opušťačky a spomienky. What the fuck? Oh shit. To vyzerá crew. Oh. Čo to je za flašku? Jaj. Ok, farba na hlasy. Do prdele. Už som sa zlakol. She said, "I need to fix these roots. Think you could help?" Dying hair is weirdly intimate. I don't know if I've touched someone else's scalp before. That's pretty intimate, right? Ona má ako púšťacie myšlienky, yeah. We looked in the mirror together after, and I expected her to say something about how it looked crappy or good or whatever. She didn't say anything. Said, "You're so beautiful." And she's looking at me. Right in that moment, I wanted to say something. But I waited, and the moment was gone. Cool, takže ona tu má veľmi opúšťacie spomienky a čím ďalej mám väčší pocit, že je lesbička. Ale nevadí, v pohode. A tak toto bude bez pochyb detská izba. Keď už mám ten toaleťak, tak môžem vyskúšať. Pozor na to. 3, 2, 1. Dobre, nedohodím, som veľmi slabý, skúsim ísť bližšie. Shit, dá nám to tam. Dobre, tak prehľadáme detskú izbu. To je nejaká kasetka, skúsme si to pustiť, to by bolo super. Á, dá sa to. Úplne mega. Čo počúva, to by nás zaujímalo. Keď sa nad tým zamyslíte, že toto počúvali mladí. Keď sa nad tým zamyslíte, what the fuck? Keď sa na tým zamyslíte, že toto fičalo pred
neviem koľkatými rokmi a bolo to... Teraz je dubstep pre mladých taký najrozšírenejší žáner, by som povedal, medzi mladými. Ešte drum and bass a metal a core a deadcore a tieto vecičky, ale predtým fičalo toto. Si zobrate, že vtedy boli koncerty, nejak teraz, že na koncerte, ale bol proste country koncert v Amerike a tam mladí úplne šialeli z toho country. Baby, lock the door and turn the lights down low. A proste, a na to tam ľudia skákali úplne, že yeah, podpíš mi cečky! Áno, to nie sú cečky, to je moje brucho, ale aj čas to vážim. Fakt sa ľudia odviezali na takú hudbu, to je úplne mega. Sranda, jak sa to zmenilo vtedy. OK, tak detská izba preskúmaná. Ne, to ale tak ješ so mnou. Detská izba preskúmaná, tak si môžeme zavrieť. Ideme ďalej. Na tomto poschodí. Úplne som vedel, že to bude detská izba, keď už tam bola tá nálepka na dverách, že radiation keep out. A ja keď som bol menší, som si dal na dvere nálepku. Čo som tam mal? Že nerušiť spím? Neviem, čo som tam mal, niečo také coolové. Som si aspoň myslel, že to je coolové, nikto iný si to nemyslel, ale ja som bol šťastný, tak som bol šťastný. Tak, toto je spálňa, to je jasné. Wow, typická americká obrovská spálňa. Môže byť. A tak preskúmame. Ideme, ja hovoril som, že budeme skúmať šuplíky rodičom, tak to je preskúmame. List nás nezajíma. Čítanie pre vzdelaných. Ja som nevzdelaný. Nič zaujímavé. Som myslel, že tam budú nejaké prasačinky. Najdi, tak im preskúmam všetky šuplíky. Čo by to mohlo byť? Oh! Mami, tvoje podpršenky, tam by som sa nemal hrabať. O, gatky, gatky. Gatky z naší tatky. Tatra matky. Všade sú vypojené zariadenia, si to všimnite. Nikde není kaseťák ani Nintendo. Vždycky sú tam iba tieto tri kábliky. AV káble. A telka tam je a nefunguje. To je mega divné, takže určite musíme nájsť nejaký kaseťák v tomto dome. A keď ho nájdeme, tak si môžeme konečne pustiť tie kazety, čo sme našli. Možno tam bude niečo zaujímavé, čo bude pokračovať k tomu, aby sme zistili niečo viacej. Dá sa s tým sprejovať? Nedá, škoda. Breakfast for men, shave cream. Cause I'm a man. No tak si preskúvame túto šuplíky. Sa nedajú. Nepredpracovali všetky detaily. What? To majú v kúpeľni ešte dvere, ktorá je rozdielená na dve časti? To je aké zlé. Dobre, no. A tuto nie je žiadna farba, aby som sa nezlakol. Čo je toto? After the honeymoon, rediscovering your souls personally, spiritually and sexually. To je pre starých manželov, keď sa im vytratí iskra z manželstva, tak to je pre nich knižka, že prečítajte si a vráti sa vám späť iskra do manželstva. Skúšali ste už doggy style? Vyskúšajte. Oh yeah. O, tu už sa svietilo, to som nezasvietil ja, že? To bolo trošku strašiteľné. A to nemá byť horor hra, jak sa tu zahramelo. Nebolo mi všetko jedno. Teraz by na mňa taká dlhovlasá žienka vyletela. Sú zápalky a všetky sú vylomené. Je tam niečo napísané. Rick, 8 o'clock Friday. Oh shit! Všetko sa vysvetľuje. Viete, čo to znamená? Možno niekomu to nedošlo, ale ja si myslím, že mi to došlo. A je to to, že jeho matka podvádza. K tomuto sa dostajeme hneď. Dajte mi sekundu. Tá žena, manželka, v podstate podvádza svojho manžela a preto mali aj knihu na záchode, lebo majú problémy medzi sebou v manželstve a ona ho preto podvádza a toto je frajere, ktorý je napísal na zápalkovú krabičku, že kde a kedy sa majú stretnúť, a? Tu som bol? Jasné, tu na posteli, poď so mnou, baby. Baby, light my fire. Au! Not so much! Toto je veľmi creepy časť, červené vianočné svetielka. Sarm! Sam's dark room, do not enter. If red lights are on. Wow, to je cool, tak to je klubovňa našej menšej segry. Ale je zamknutá, shit. Tak tam asi robila nejaké svoje experimenty a taká mala tam súkromie. Oh yeah, to môže byť zaujímavé. Tam fakt chcem nájsť kľúč. Skúsme sa ísť pozrieť do Saminej izby, čiže našej mladšej segry, či tam nie je niekde kľúči, aby sme sa mohli pozrieť hore, to je bolo super. Takú dostaneš. Jaj? Dobre. Takže podľa mňa prvý krok je, že nájdeme kód číselný k tejto skrinke. A keď objavíme číselný kód k tejto skrinke, tak v nej bude podľa mňa nejaký kľúčik. A vďaka tomu kľúčiku sa dostaneme do tej tmavej miestnosti hore a tam objavíme nejaké úžasné tajomstvo. Turn the lights on and then turn them back off! Downstairs. Sometimes you just have to lie to mom and dad. You do! Like when Lonnie asked me to see a band with her and stayed over at her friend's place in the city after. That's a lie to mom and dad's situation. Mm-hmm. But it was so worth it. The yes. Girls on stage were just so loud and real and awesome. And everybody was moving together like one huge tide of sound.
Like one huge tit. Between two songs, Lonnie leaned over and said, "How do you like your first show?" I was so happy. I felt tears starting in my eyes. And then she up and hugged me. I think she could tell. Ona je lesba, ja to tvrdím celý čas. Všetko sa vyvrbuje, a? A? Pozor na to. Zistíme veci, ktoré by sme nemali. Tak to má byť. Dostávame sa do tamstva tejto hry. No, na tej mapke bolo ukázané, že je niečo nad schodami alebo pod schodami, alebo nejaká tajná miestnosť tam. A že nevieme, čo tam je, až by sa to mali objaviť. Wow, cool. Tak sa to pokúsim objaviť. Asi som to zle pochopil. Wow, shit! O, našiel som kód 0451. Možno to je kód k skrinke, ktorá je hore. O, keby to bol ten kód, tak som úplne happy. Dobre, tak to je naťukať a uvidíme, čo to bude. I'm coming, skrinka. I'm coming to test you. Dobre. 0, 4, 4, 5 a 1. What? Shit! Wow, aspoň na niečo som došiel. Jej! Dobre, tak teraz sme objavili nejakú skrinku. Oh, nezatváraj sa. Teraz sme objavili nejakú skrinku s dokumentami, ktoré boli o nášho otca. A bol tam od jeho šéfa list, tak tu si to môžeme prečítať. Wow. Takže sme dospeli k obrovskému zisteniu, že tento dom sme zdedili po niekom. A po nejakom Oscarovi. Takže preto sme dostali tento nový dom. A možno ho tu čakajú nejaké záhady, alebo čo. OK, dám tomu posledný pokus. Naozaj chcem nájsť tú skrytú miestnosť a mal by som sa tam dostať, keďže v knižnici som nenašiel žiadny východ. Tak ešte raz preskúmam túto miestnosť a mal by som sa tam dostať poza túto stenu nejako. A tam by mali byť tie Oscarové veci a tak. Naozaj táto hra má veľa tajomstiev skrytých. Možno sa nám teraz zdá, že iba pozeráme doma, máme takú prehliadku. Ale naozaj sú tam veci, kde sa... Hej, to som si nevšimol predtým, že sa dá kliknúť na stenu. Super, aspoň, že mi to zobrazil. Akorát som našiel tie zápalky a bol som z toho happy. Čiže toto. Ó, oh, Ghost Game. To je tá hra, čo sme už mali predtým. OK, tak sa dá ísť sem a dá sa to nejak zasvietiť. Fakt nechcem ísť po tme. Né. Ah, dá sa, super. Dobre, tak si zavrieme tu hore. Za sebou, nech nám tu neprší. To je aké cool, že máme takúto skrytú tajnú chodbu. No, nie je to cool, je to hrozne divné, ale v pohode. Ghost Hunters Investigation Log. What the fuck? OK, niekde by mal byť nejaký skrytý panel v stene a tam sa dá nejak pohnúť. OK, takže oproti izbe je jedno a niekde túto, to netuším kde, a v knižnici v rohu. V rohu som pozeral, v knižnici tam som nič nenašiel, naozaj. Dobre, tak prehľadám ešte všetky panely, to je dôležitý list. Dostávame sa postupom času k tajomstvám. A jaj? Dobre, už sa mi to asi zapísalo aj na mapke. Jo, super. Dobre, už to máme na mapke, všetko sa nám zapíše na mapke, to je mega. Aha, takto sa dostajeme do knižnice. A ja som tu pozeral, ale na to sa nedal kliknúť z tejto strany. Fakt, mne to nezobrazovalo, ja som tu bol a nedalo sa. Dobre, takže teraz sa už dá. Ale tento priechod nám robí akú skratku hore. Oh, krucifix. Shit! The power of Jesus! The power of Jesus broke this lab. Dobre, takže položil som späť Ježiša. Či Ježiša, krížik, na ktorom Ježiš. A praskla lampa, toto bolo mega divné. Počka, tak to vyzerám asi ja. Pozor na to. Na, tak to som ja. A ja som sakra sexy. Až tak asi ne. Dobre ľudia, toto bude asi na dneska všetko. Tak som vám chcel ukázať približne, jak táto hra vyzerá. Preskúmali sme celý dom. A už sa môžeme na budúce vrhnúť na tajomstva. Dajte mi vedieť, či sa vám to páči, či vás to baví, pretože nie je to hra určená na let's play, podľa mňa taká vhodná na to, že nie je taká záživná, ale sú tam zaujímavé prepojené veci, veľa čítania a tak, aby ste to sami zahrali. Na Steam je to naozaj za 9 euro, tak si to môžete kúpiť, keď chcete. Link vám dám do popisu, aby ste sa mohli prekliknúť. A ak toto, dajme tomu, presiahne 12 000 lajkov, to nie je tak vysoko, aby som vedel, či vás to baví, tak budem v tom pokračovať a natočím druhý diel. A dávam limit, nech to dosiahne za 2 dní. Tak, dajme tomu, aby som natočil niečo iné medzi tým, čo na to hovoríte. Dobre, tak dúfam, že sa vám to páčilo, napíšte komentár o tom, čo si myslíte a o ním sa na budúce. Čaute. Chváša. Au, no co mač?